Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videjku a ideme natáčať tutoriál a idem vám ukázať, ako stiahnuť menič hlasu aplikáciu. Keď máte radi takto tutoriály, keď vám pomôžu, zanechajte like a odber. Do komentára napíšte, či vám to pomohlo, alebo zlepšilo náladu, alebo hlas, to je jedno čo. Ideme to obkecovať, na to prídete na, či to je Chrome alebo Google. Kliknete sem, napíšete si tu slov, šinka vám to dám do popisku videjka. Túto stránku vám do popisku videa dám. Kliknite sa sem. Dáte si to, preložíte na vás. Dáte menič hlasu Klausnky. Dáte stiahnuť teraz. Kliknete sem, dáte close. Tuto máte stiahnuť V1. Ja stiahujem najlepšie túto verziu. 62 bitov a 64 bitovú verziu. Keď dáte, kliknete sem. Nič sa nestalo, keď vám ukáže Op Studio. Kliknete stiahnuť si cez Slovsync vyjúce Calendar. Closing. Tu vám to ukáže. Stiahnite si 64 bitovú verziu. Kliknete sem. Vyberete si, kam to chcete stiahnuť. Dáte si to, stiahnuté súbory, dáte uložiť. Dáte áno. A tu sa vám to stiahne. Keď vám tento tutoriál pomohol, napíšte do komentáru, a keď vám nepomohol, napíšte tiež do komentáru a dajte, keď vám pomohol, dajte like a komentár napíšte. A keď sa vám takto tutoriál ľúbia, dajte ešte, zanechajte odber. Tutoriál budem končiť, čaute.